lidi, tedy Jakubo, dneska jdeme si zahrať Snapchat, ale nemáme moc peňazů, ale mám zlaté lekady. Jdeme si auto kupiť tu, nějak tak fertný Lamborghini. A to je. Tak, vezmeme si a jdeme si kupiť. Sněžím za chvilku, neviděl jste... Vy jste narazili do mě. Hej! Toto nie je tvoj auto. Já si vymažem auto a potom ti dám. Ano. Tak. No, toto je... Som správna výjazd na Michael Jackson. Čo to je za auto? Loser. Za chvíľu budeme do školy. Tak robok tu je. Sokeres. Ja nerozumím. Sokeres. Ja nerozumím nič. Ja neviem rozprávať po romsky. Ja nie slovensky, nie? Ja som Slovensku. Ja nie som do Taliansku. Jak sa to povedá. Tá vila, tuto je perfetto. Dám si tá barba žltá. To je robot zase. Sleduje ma robot. Skakám. Ja neviem. A potom toto a toto. Dám si bicykel. Toto je Rolls Royce. Tak to si dám barbu žltú, ja mám rád. Nie, ja mám rád modrú. Žltá je fuj. Žltá je fuj. Vyrobňam si. Na také auta som zvedavý. A zatvárame. A toto je zase môj dom. Ja som tam býval. Zase tam strašne bude. Toto je hrúza. Idem spať. Však je 3 hodiny hrádu. Ja to bojím. Tu mám nechám zavřené dveře. Ja som nezamykal dvere. Zavřeno je. Ja sa čo bojím. Dajte lajko, čau.